dobre sa tu žije, máme sa radi. Aspoň ja s ľuďmi sa mám rád. Nemám proti nikomu nič. Kde je kúpa ľudí, dobre aj tu, keď je ľudí, oni sú cudzí ľudia, hej, povedzme. Ale jeden s druhým a sme len na jednej ulici tu od vrchu po spode. Sa už poznáme, keď aj s cudzými. My sa zoznámime ako domorodci. To je ozaj tu fajne, zlatý život a to. Ho, ho. Nie tam treba Košice, nie treba mi nič. Musia mať svoje čaro, špecifické. Vyzerá to jak sídlisko. Brutálne, staré, historické sídlisko. Il a quitté son village et ses parents et ses amis. Je to také jesenné, aj keď je leto, stále je tu jeseň. Tak vo vzduchu jeseň, ako nie. Prírodne jeseň, ale vo vzduchu. Žijem rád na Lucii, je to prekrásna obec Rudohorí, ktorá vám prinesie potešenie, lebo chodím tu na hobby, všetko tu je, voda, tu je, len treba si prísť na to, ako to je. Je to veľmi prekrásne mestečko a je to krásne. Každému by som doporučil, stresy nie sú žiadne. Piť aj dneska aj kúkať turnaj a nikto sa nestraší. Je to veľmi prekrásne. Je to maličké, máme len 80 obyvateľov, ale je to veľmi krásne. Nebaví robota, piatika a nič iné. No, teraz idem do kancelárii sebe. Tu je hore stroj. Tam je zavreté. Tu máme materiál pracovný. S týmto robíme tu aktuálne práce. Nehodia nás kontrolovať, robíme sami všetko. A začíname ráno o 7, o 11 fajron. Víc nemáme roboty. Tak aj riny som čistil, hore celú strechu, tu. Mám to za sebou. Nemáme. Táto je na prdel. Nemáme. To je zlé. Nemáme víno. Nemáme pizzu. Keď delí som taký zvaral, dvojité slupiky, garážové brány, rámy, všetko. Ešte dobre, že toto robotu tu máme také. A čo tu teraz robíte vlastne? Verejnoprospešné práce. Čo príde? No. VPPčko. Tá zarobíme tých 3750.
na mesiac. Vece nedajú. Máme sem tam, ešte tak si poviem, máme nejaké fúšky ešte hodí drevorezac po roboce, aj s ním, že dačo primilovuje. Dačo kvapne, no. Keď je čurtne a skúkapne. Čo mi chýba? Žena. Hej, žena. Nič mi nechýba. Absolutne sa nezmenil nikto. Tu človek nestarne, tu ostáva na jednom mieste. Neviem, či to je tou kultúrou, alebo tým prostredím, ale všetci sú rovnakí. Nikto sa od nikoho neliší. Každý chlastá, Každý chlastá, všetci sú chudobní, nepracujú, okradajú tento štát. Čo dobre sa majú, čo to je dobré. Nemusia ráno stávať do práce. Ráno stanú a fajrom, všetko lacné. Takže by si s nimi menil? Nie, nemenil by som s nimi určite. Ale... dajú si pol deci aj spať. Hej. Žiadne starosti. Aký tu máš starosti? Žiadne. Najväčšia starosť je ráno sa zobudiť, ne? Vyžrať. Hej. A to začne. Najväčšia starosť je to zohnať si chlast. Nič viac. Prídu za jakej babky, za čo porobia. Hej. Keď je málo ľudí na jednej takej dedine, ako konkrétne Lucia Baňa, tak po veľmi dlhom čase si začnú liezť na nervy. Nikto s nikým sa nebaví, veľmi veľa intrík vznikajú na také dedine, ohováračky, klebety, a to je veľmi veľký zápor. Ale to sú aj v malých mestách také problémy v podstate. Všade ti všetko závidia a je to veľmi zle. Nemá sa s kým ani porozprávať, každý je falošný. Máš veľmi veľký problém získať si dobrých kamarátov. Každý je na využívanie. Hovorím, že neprídeš do krčmy, nezaplatíš nikomu nič, tak si najväčší hajzlík na dedine. Nikto sa s tebou nebaví a je to tak proste. Keď neprídeš do krčmy a nepozveš celú krčmu, alebo neopiješ nejakých tých ľudí, ktorých treba, že si potom máš lepší kamaráta, tak. To sú už novšie, čiže tu máš, no aj tu je 60. Ľudské vzťahy, ako to sú? No ale to sú veľmi zlé ľudské vzťahy, lebo hovorím, že niekto, čo je akože snaživejší, alebo šikovnejší, alebo má viac peniazy, hej, tí druhí mu zavidia, ale pritom také, čo nič nerobí, hej, že len, čo ja viem, by sa dala opíjať, taký isto nemôže mať. Ale tu sa aj neoplatí nič, že by si nejak vynikal, hej, lebo už keď máš za čo viac, alebo si iný, alebo lepší, to už nezapadáš do toho kolektívu. Vám zle príde to, lebo fakt, že to jednak aj tí ľudia sú také, aj nemáš tu nič. Ani keď nemáš auto, nemáš to aj hesa. Tak je. No ale ešte starý muž je dobrý, tak jak je. No my už sa prispôsobíme. Občas vypadneme. Tie zápory napríklad, hej, to je v tom, že je tu strašne málo ľudí, hej, a vidíme, ako tu každý medzi toho kúša, hej. A si myslím, že je to strašne malá rodina a by mali stať akože každý za svým, hej. A to akože to nie je to pekné, hej, že proste toľko málo ľudí tu žije, hej, a každý medzi sebou sa tu dobre, že nepozabíha. Ale napríklad tie klady, hej, to je akože sme tu málo mládeže, ale si myslím, že aj tak v pohode. Vieme medzi sebou byť, hej. Radšej mám veľkých ľudí. Súdržnosť, prostredie a ľudí.
Najviac mám rád ľudí. A ťahy tu ako vnímate medzi ľuďmi? OK, až na to, že tá revolúcia nejak rozdelila ľudí. Chlapci, ja pôjdem raňajky urobiť. Ja tu budem len 21 dní. Ale vy ešte tu dlho budete. 21 dní, no. Ja som prešiel už, lebo som chodil aj po týždňu aj na vojne som bol aj všade. Ja sa najviac páči. Na čo mi to chýba? Nič. Mám tu bývať, mám tu robotu, mám tu všetko. Na čo mi to má chýbať? Máš kľud, pokoj, čerstvý vzduch, môžeš sa venovať turistike, športu, môžeš chovať nejaké tie zvieratá, keď sa ti páčia. Môžeš sa venovať svojim koničkom, hobby, máš dielničku predsa. Môžeš sa dnes zašiť, niečo porobiť, nejaký ten tuning na aute napríklad. Tak akože zmenila by som to, aby proste bolo si to niekde sadnúť, hej. Proste nejak, kde si dá človek sadnúť, alebo sa zabaviť, alebo tak, hej, nie len stále tu tá jedna ulica a proste nemáš tu kde ísť. Myslím, že by to bola veľa vecí, by som to zmenila, no ale tak nie len také jednoduché to zmeniť. Že upadá to, rokom to upadá. Teraz sme pri zvonici Potiško. Kto kedy dá zvoniť? Dať to dá len 3 raz, dať to 6 raz. A dať to dá už 7 krát, jak má pohreb. Ale mne to musí povedať. Pokiaľke je pohreb. Kývam. Ja som rád, že som tu. A to daj do telky, je to myta. Len to daj nikde nedá. Čo, najdá? No.